Ktorý praskneme? Modrý. Toto je vús, chlapci, toto je vús. 8 valec. Nevyznám sa do týchto autových pičovín, ale má to citrulín, arginín a jojimbín. Si jastok miačin. Teraz sme mali skýko hádku, tak som zvedavý, či sa dneska sa mnou bude rozprávať. Čo si zabila vlasy na Herkulesa dneska? Teba by sa. Ešte nejaký komentár? Dobre, dneska to bude zle. Pa. Nemusím mať automaticky, keď si zatvára auto, že dvere na aute. Nervy máš? Daj si 10 klikov, keď potrebuješ vybiť svoje nervy. Čo, burci? Jaké spätné? Hop. Dobre, odkusol si trošku na obed. Poltár. Dáme trošku nedelnejší program. Áno. Takže dobrý deň, milí televízni diváci, nachádzame sa v Hrnčiarskej väzi. Väzi? Čiže Hrnčiarská väzi, čo to je? Vsi. No Hrnčiarská vsa, to je to isté. Vsa! Vsi. Väzi. Nachádzame sa v dedine pri Rimavskej Sobote. Sprosti. Ideme dať taste. Na toto uvidíme, čo to spraví. Op, Elio trošku po záruke jako. Nie po záruke, robí si píču. A dáva aj resnicu na TikTok. A dobre, ideme na to. Dneska je na skriko hamstringy. Dúfam, že nebude nervózna na mňa. A nebude na mňa zlá. Ale keď bude ma to nebude zaujímať, my to spolu zvládneme. Tak, fuj, aké si mi spravila nervy, ty kokos. Hojdeš, hojdeš. Sedeš už na to? Čo sa skrývaš? Aké máš gaťky na sebe? Žiadne. Au! Čo je? Čo si kyslá? Roger, čo, jak si čumí? Pustíme si hudbu. Oh yeah, power zone, fitness zone, cardio zone, small gym, fit bar, yes! To som ja. Oh. To je z toho specifičný. Čo hovoríš na to, že je minus 40 vo fitku? Popiči mi, hrme mi zima. Hop, hop, hop. No dobre, začíname zákopmi. A prvá séria bude žaká? A však ona prestane byť hustá, keď už pojeme do tuhého. Ideš? Môžeš ísť. No matter where we go, I know we're gonna make it. No matter where we go, I know we're not alone. We face it all 'cause now we know. Takže moja drahá, pôjdeme teraz. Už by sa nastavil? Nie. Pôjdeme teraz tak, že pôjdeš 10 pomalých, hej? No. A potom pôjdeš 5 takých rýchlejších, hej? Aha. Ale 10 pomalých, pomalých. Takže akú váhu? Takže menšiu. Ako som mala pred 20? No. Yo.
Kristinka, teďko pojdeme, že pôjdeš 10 ťažkých, ale budeš robiť také dvojité opakovania, vieš? No. Budeš zasekávať dvojito. Rozumieš? Že to bude druhá séria. To vlastne tretia už. Takže poďme na to. Poslednú čiračenie, posledná je taká pekná, taký kyslá posledná je. Pôjdeš 10 na najvyššom stupni, rozumieš? Zložíš si na dvojku, pôjdeš 10, zložíš si na jednotku, pôjdeš 10. Takže pekných 30 kyslých. Užívaj. 10, 10, 10. Chceš mimo video? Čo? Tak ale pozdrav sa aspoň. Ahojte. No, no vidíš, aký si pekný. Judo, Japan? Aj tak by som ti dal páku. Trošku, tak daj. Nie, aj, dobre, ja idem robiť čo je. No, vypnem kameru a potom. Vypnem kameru dobre, a potom. Poď. Ďalší ideme stiff, nemusíš tak zblízka. Ďalší pôjdeme stiff. Tak sa už nepribližuj. Dobre, prepáč, ideme znova. Ďalší ideme stiff, Rumania, Legde. Čo rozprávam? Proste z výstretých nohami rumunské. Rumunské proste. Jednoducho to spravím. A to pôjdeme tak, že nepôjdeš pokrčenie dole, ale to je teraz výstretné, on ťa pôjdeš mierne iba pod kolena. A prvá bude taká ľahšia na 12, dve ťažšie na 8 a ďalšia zase taká ľahšia na 12. Takže môžeš ísť na to kýkať. Idem to svoje. Prvá rada je bezpečie, jasné. Ale nejdem bez tračiek, lebo sa mi to nechce držať. Jedko a nič tej tačky, boha. Zober si už tie moje. Nie. Prečo? Mojimi sa mi lepšie robí. Prišiel som sa pozrieť. Prišiel som sa pozrieť. Inak zhodavý. Mám pocit, že mi to križ nevydržia. Ale mám piči. Tak ale... Chceš flektor? Nechcem flektor. Ale táto hudba ma pumpuje a headset, takže to dám. Není problém. Ale tak vy ste dobrá pomoc, vy mi to pomôžete natočiť dobre. Jasné, jasné. Klasika. Jasné. Čo to tam bolo? Hovienko. Hovienko. No hovienko, bude teraz. Čo? Keď si naložím 160, to pohovienkujem hneď. Wow.
úžasná séria, pekná. Tak ja to neviem tak rýchlo, jak ty. Dobre, ja hovorím, že pekná séria. Naložíš mi? Ha. Tak ma natáč prosím tak detailnejšie. Ďakujem. Prišiel Jaro, coach. Ale, som priložil. Ale skúsim ma tak naše zlobma kríže, z toho jebu je dosť. Ale hudba, kámo, strašne sa mi chce pomeť to zničiť. Zdraví by som tu uzavkať, rozkúšal by som to týž. Ale kríže nie sú rezerva. Vidno, že nerobím mŕtve, vidno. Zvolili sme stratégiu, že kapitulujeme hip thrusty, lebo by to trvalo rok, kým by sme to nastavili a naložili. Tak ideme leg press na hamstringy. Trošku. Z tohto praskne mala nejaké dve série po 10 takých pomalších a potom litka finish. Aký máš zadok? Tak nevidno. Točky máme. Kdež? Tá pomalá tvár si, to je ťažká smrť. Oh. To je ťažké. Preháňaš, nie? Čo? Ďakujem. Ego lifter. Ego lifter, hej? Hej? Hovorím. Dnes keď idú pásbuky, tak to už je zlé. Čo môj, koľko páčo? Přes kapis. Samozrejme musel zložiť, lebo zase prehnal. Osemnáct. Ale Jezus, štyrma, aspoň neklam. Si to vyklameš. Keď sa to vypne, dobiem ťa strašne. Dobre, dúfam, že to bude počuť, ešte nemám mikrofón, lebo na čo. Takže mal som možnosť mať spoluprácu s MyProtein, ale odmietol som. Viac mi písal ľudí prečo a tak ďalej, som to dal na Instagram. A je to z toho dôvodu, že proste ja nechcem byť ten typ človeka, čo bude promovať niečo len skrz to, aby mal z toho zisk, alebo respektívne niečo pridávať, čo by som ani pridávať nechcel za účelu toho, že máte dať môj kód a na silu pridávať príspevky a tak ďalej, hej. Nie som proste taký typ človeka, jednoducho neviem s tým nič spraviť, proste
keď ja niečo chcem promovať, ja to musím promovať zo srdiečka, z toho, že sa mi ten produkt páči a musí to prísť samo. Proste jednoducho je to tak. Takže to bola jedna vec. A co tým nechcem zhodiť vôbec ani trošku MyProtein, mne to príde práve, že to je veľmi kvalitná spoločnosť, ktorá má pekné a dobré vlastne doplnky, či oblečenie, či doplnky. Jednoducho len som nechcel byť ten typ človeka, čo bude robiť to, že za kódiky bude ľuďom vlastne dávať tieto veci, pretože ja sám to nechcem robiť. Ďalšia vec, skončil som aj z Nasipsa, nebudem to rozoberať do detailov, kto vie, ten vie, to bude musieť stačiť. A do budúcna chcem točiť ďalšie videá, len není kedy veľmi, ale určite budú nejaké videá z EGRA, nejaké takéto zoskupenia, máme to naplánované, musia to ešte uskutočniť a dúfam, že tento rok vyjde pekne ako má. A chcel by som pre vás robiť content, pretože ma to baví, len nemám na to čas, keďže mám viacej toho, chodím do práce a tak ďalej, prdím, smrdím, grcam. A ďakujem všetkým, ktorí ma inak sledujete, ďakujem za podporu. Vážne to cením, nikdy som nečakal, že vôbec niekto ma bude takto vo väčšom sledovať, no vo väčšom, jasné, hej. Ale som normálne z toho udivený a veľa ľuďom som aj vzor, čo by som v živote nepovedal, že budem. Keďže ja som sa považoval vždy za takého šaša, čo je radšej taký akčný a nebyť na tie motivačné hlúposti, pretože som taký jednoducho. Možno som kus iný, čo s tým narobíme. Pre niekoho to je možno dobré, pre niekoho zlé. Takže keby ste niečo chceli, alebo nejaký content, alebo niečo, skúste napísať do chatu, ja sa budem snažiť to spraviť. Otázka času, kedy. Takže waša! Trošku si lasím.